Posledné video z oblasti Cape Canaveral, Coco Beach je z Kennedy Space Center, čo je nedaleko, je to rádovo pol hodina cesty. Je to v podstate vyhľadávaná celosvetová atrakcia, pretože vidieť raketoplány, vidieť múzeum, vidieť show, vidieť alebo zažiť simuláciu štartu raketoplánu, to sú veľmi zaujímavé veci a kvôli tomuto sem ľudia chodia. Vyzerá to veľmi pôsobivo, človek si dokonca môže objednať alebo priplatiť lístok na autobus a ísť sa previesť k jednotlivým rampám, z ktorých odpaľovali rakety alebo raketoplány. A v podstate dodnes to funguje, pretože oni odpaľujú ale nie komerčné lety, ale akože s posádkami, so živými, ale komerčné lety len so satelitmi alebo potom pre firemné účely, takže to stále funguje. Je to vždy zážitok vidieť niečo takéto. No a Kennedy Space Center je jedna z hlavných atrakcií tejto južnej Floridy a my samozrejme vieme klientom poradiť v tomto smere tu, keďže sa tu pohybujeme. Je to veľmi príjemné.